Ahojte, nachádzam sa práve na lokalite True Madame vo Francúzsku. Potápame francúzske jaskyne. Mám tu kurz jaskyného potápania a máme lokalitku, na ktorú treba nosiť pomerne ďaleko výstroj a okrem iného berieme aj skútre. A keďže transport je niekedy obťažný a človek chce ušetriť cestu, tak využije viac vecí na jeden krát, keď si to zvládne odniesť. Teraz nesiem zároveň dvojča na chrbte plus skúter a to, že to môžem niesť, je vlastne vďaka tomu nosiču na skúter, ktorý vlastne mi umožňuje niesť aj skúter bezpečne, lebo keby som potreboval, tak mám túto jednu ruku voľnú. Ja si ho v podstate len pridržam. Samozrejme, nevždy je to nutné. Človek môže niesť, keď alebo nezvládne, môže niesť aj samotný skúter, ktorý si to samozrejme pohodlne hodí na chrbát. Nemusí ho niesť na pleci alebo v rukách, lebo keď zakopne, tak prvé, čo ide k zemi, je skúter a rozbije drahú vec. Tak len toľko. Čaute.